Ahojte, čaute, ja vás všetkých pozdravujem, ja som Marko z Európy 2, no a týmto vás pozývam do Humenného, bude sa tam nachádzať moja osoba, piatok 25. apríla a bude to konkrétne v Arena Night klube. Tak ak poznáte tento klub, viete, na čo si prídete, ak nepoznáte, tak sa prídete pozrieť a spoznáte, zažijete. No a takisto prídete aj vy všetci, ktorí máte radi nekomerčnú muziku, to znamená house, progressive house, elektro, a nebudeme to všetko menovať, všetci dobre viete, o čo ide. V každom prípade, ja sa veľmi teším na východ, pretože na východ čím ďalej na východ idete, tak tým viac sú ľudia šialení. Takže naozaj to platí, teším sa na vás dvojnásobne. Promoter Adam sľúbil, že prídu aj Gajsenovci. Neviem, čo je na tom pravdy. Takisto niečo splietal o nejakej večeri, ale neviem, či ste teda pozvaní aj vy, alebo to je večera len pre mňa. Nemám potuchy, keď budem vedieť, pre koho tá večera vlastne je, tak vám dám vedieť. No a hlavne dôjdite. To je veľmi dôležité, takže sa na vás teším v Humennom tento piatok, 25. apríl, Arena Night Club. Dúfam, že som všetko povedal. Ak by som niečo ešte neprezradil, tak všetko určite nájdete aj na webe a takisto aj na facebookových profiloch. Teším sa strašne, vidíme sa a dúfam, že sa poriadne zabavíme. Čaute, piatok.